Vítajte v politickej aréne. Poslanec z frakcie Európa suverénnych národov Milan Mazurek v Europarlamente poriadne vypenil. Európska komisia pouča o princípoch demokracie, pričom Mazurek musel vo svojom prejave ukázať jasný príklad aj zo Slovenska, kedy chce Eurokomisia zasahovať do vnútorných záležitostí štátov. Mazurek hovorí o novelizácii Ústavy Slovenskej republiky, ktorá predstavuje pre progresívnu časť poslancov a Európskej komisie problém a začala voči Slovenskej republike konanie. Čo nám vy hovoríte o demokracii? Naozaj je to smiešne z vašich úst. Pozrite sa na to, čo aktuálne Európska komisia začala voči Slovenskej republike. Viete, čo je to demokracia? Keď si ľudia slobodne vo voľbách vyberú svojich zástupcov do Národnej rady, do parlamentu. V slovenskom parlamente sa ústavnou väčšinou prijala zmena ústavy, ktorá hovorí o tom, že sú len dve pohlavia a že v kultúrno-etických otázkach bude mať Slovenská republika zvrchovanosť a žiadni úradníci z Bruselu nám nebudú diktovať, ako má vyzerať naša rodina alebo akým spôsobom máme organizovať život vo svojom vlastnom štáte. Európska komisia začala voči Slovenskej republike konanie, pretože hovorí, že ide o porušovanie demokratických princípov. Čo je viac demokratické ako ústavnou väčšinou schválená zmena ústavy? Naviac, keď to isté, čo je napísané v našej ústave, je priamo zadefinované v európskych zmluvách. Toto je skutočná tvár Európskej komisie. Chcú trestať každého, kto má iný názor, každého, kto chráni vlastenecké a tradičné hodnoty. Stavajú sa proti každému, kto vybočuje z ich radikálnej dúhovej extrémistickej agendy. Dziękuję bardzo, panie pośle. Głos zabierze